Já o Petrovi vím velmi málo, ale oveľa viac a o jeho tvorbe je kurátorka paní Marina Ungerová, která nám určitě predvedie slovy to, čo Petr sám už pokusil a urobil zobrazení. Takže poprosil bych vám o úvodné slovo. Ďakujem. Viac ako kurátorka sa cítim ako kolegyňa Petra. Niekoľko rokov sme spolupracovali pri tvorbe časopisov, pri tvorbe článkov, textov, ilustrácií. Peter je architektom a popri architektúre sa vlastne venuje výtvarnej tvorbe, ale už sa to javí, že je to naopak. Asi popri tej výtvarnej tvorbe architektúre. Žije v Bratislave, narodil sa v Margecanoch. A pokiaľ sa človek pozrie na jeho obrázky, vidí istú krehkosť. Možno ani tak necítite z nich tú architektúru, ako cítite previazanosť s určitými zážitkami, jemnosťou. A možno až by sa dalo povedať vzťahom k tvorbe Adolfa Borna, na čo prišiel skôr pán Klement, ako ktokoľvek iný z nás, lebo zacítil v jeho obrázkoch poetiku a malebnosť. U Petra je to skôr premietanie toho, čo prežil do namalovaného a tú krehkosť, ktorú všetci zažívame vo svojom živote. A tie krehké zážitky, ktoré máme a priznáme si ich, tak vlastne sa dostávame do pocitu, že nás to posilňuje. Keď sa pozrieme na tie obrázky, vidíme tam príbehy, možno aj z detstva. A máme pocit, ako keby tie príbehy boli blízke aj nám samým, ako keby sme zažívali nejakú poetiku, ktorá nás zanáša do minulosti a s ktorou sme sami previazaní. Všetko k tým obrázkom sa nedá povedať, pretože sú to osobné zážitky, ale pokiaľ ten osobný zážitok, ktorý zažíval Peter, zažijete aj vy na svoj spôsob, znamená to, že tie obrazy sú tak otvorené a tak prístupné pre vaše vlastné príbehy, že namaloval to presne tak, ako to potrebujete cítiť aj vy. Dúfam, že je dostatočne otvorená tá výstava aj poetikou, veršou a poetikou hudby Marcela Mesáruša aj výtvarnými dielami Petra Jakubišina, aby ste našli si svoj spôsob zážitkov. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem a vydám, aby autor povedal pár slov. Ďakujem, Marina. Ďakujem, Jožko. V prvom rade vás tu všetkých vítam, pretože obrazy, respektíve súčasťou vernisáže sú obrazy, to je jedna vec, jedna stránka, ale druhá stránka ste vy, rovnako dôležitá ako tie obrazy, pretože vlastne takéto večery v živote človeka, takýchto večerov je strašne málo a ja som strašne rád, keď môžem vidieť časť mojej tvorby takto nakopenú v nejakom priestore a ešte najvyššie aj ľudí, ktorých som napríklad aj rok nevidel a vidím ich po roku a ľudí, ktorí sa nepoznajú a navzájom sa spoznajú, takže verím sa, že v prvom rade aj taká spoločenská, ale aj kultúrno-spoločenská akcia, takže zase sa vrátim k tomu, že chcem sa vám poďakovať, že ste sem prišli. Chcem sa poďakovať pánovi Klementovi za poskytnutie priestoru, Marine za textovú a takúto slovnú podporu, pretože vlastne má tu tak svoje texty. A no, ja maľujem popri práci, ja som vlastne vyštudovaný architekt a mi to občas prerastie cez hlavu. Ja tie maľby skôr vnímam ako určitú formu denníka. Keď sa pozriem na nejaký ten obraz, tak nevidím v prvom rade na ňom to, čo je namaľované, ale to, čo som prežíval vtedy, keď som to napríklad vytváral, kde som bol a ako som sa vtedy cítil. Takže je to pre mňa určitá forma denníka. Táto expozícia je taký výber od roku 2004 až po roku 2014, kedy som vlastne prechádzal určitým vývojom až k nejakej farebnosti a geometrii. Tá architektúra ma ovplyvňuje, pretože mám dať poriadok a čistotu a hlavne v tom umení, kde je to naozaj také rozšafné a
tak tam by mala byť taktiež nejaká, nemal by to byť chaos. Chcem sa poďakovať Aničke, ktorá mi pomáhala s výstavou. Bez nej by som to asi nedal, respektíve ešte by som to tu vešal. A Marcelovi, že znova prišiel a podporiť hudbou. A veľa vecí som zabudol, čo som nepovedal, ale a chcem sa poďakovať rodine, lebo ja som tú podporu z toho, tej rodiny, ten človek, aj ten umelec, ten maliar musí mať, pretože tým som nemal podporu z rodiny, hlavne od mamky a od mojich bratov a celej rodiny, tak oveľa ťažšie by sa mi aj maľovalo, ale aj organizovalo takéto večery. Takže vám ďakujem. Máme tu ešte, keďže je to spojenie obrazu hudby, tak máme ešte aj vlastne ten text podaný pána. Viem, že pán Jozef Bezalý učí na gymnáziu v Maďarsku, na Slovensku. Na základnej škole. Predtým som učil učenci na gymnáziu. Takže teraz si vypočujeme verše z tvorby Adely Sanderovej a Mariny Junkerovej. V podaní. Strpnuté leto sa novembrom prevaľovalo do zimy. Do zimy bez slnka, bez snehu, pohrušenej do seba. Jeseň ani nevedela, ako zostarla do nahoty, až kým ju zotol šedý december. Chuťovka. Mne feferov v čokoládovej horčine, tebe plnka v pralinke, kokosový tón. Mne chladné vody stojaté, tebe potočné zúrčanie, vetvičiek stont, mne listie septembra, tebe vášeň, krádež, kvások mámenia. Trnky v hajku. Hajku žáner japonských niekoľkoslabičných básni. Tratia sa mraky, v múriku prasklina, kostrnka strávy. Tokoce srdce, biele paže, dlho čeria, hĺbky jazera. Hrsti trnky z hory, pútnik za ňu chodí, trnie žiarou hory. Usína dedina, bdie vetroplachý starec v makovom láne. Vybrštený ston, krídlo lízlo, rozorvanú hladinu. Hlboký spánok, kosti majú pustlané od duša. Ja už mám také praktické veci. Výstava potrvá do 8. januára. Expozícia je zložená z malieb, ktoré je možné si zakúpiť, ak náhodou niekomu padne niečo veľmi do oka. A z časti, ktoré som si zapožičal od ľudí, ktorí som tie obrazy, ktoré tie obrazy už vlastnia. Takže je to tak pol na pol, je to tak pekne uštipkované a sú tam aj vlastne názvy tých obrazov. Vyberajte ako chodíte. Keby náhodou niečo padlo. Takže ja veľmi pekne ďakujem. Pánovi Jozefovi, pani Junkerovej, Peťovi, vám, že ste prišli.